Takže čaute všetci u dnešného videa. A v dnešnom videu som rozmýšľala to a napadlo ma, že sa skúsim hacknúť aj si na účet. Stalo sa. A nebojte, po videu jej teda už vrátim. Som jej keď tak na WhatsApp napísal i heslo, že ona potom vie, ona si ešte aj spí. Takže iba sa kúkneme, aké má veci, nebudeme jej škodiť. A iba nejak tak by som to chcel povedať, môj hlavný účet. Že čo tu hráva Big or Die, Brookhaven, Steel Brainrot, tak uvidíme sa napríklad na Brookhaven. Čo tu má. Bude to chvíľku trvať, pretože nemám až taký dobrý PC. Ako môžete vidieť, mám ešte Windows 10. No, takže už sa mi to načítalo a mám tu na tento skin. Dobre. A ona by hovorila, že nemá unlocknutý chat. Máme aj dneska unlocknutý chat? Takže už sme v lobíčku a spadol mi Roblox. Neviem, je účel prekliatý. A kde by sme sa mali kúknúť ďalej? Ani sa nebudem radšej kúkať, lebo tam všetci vykradnú. OK, takže sme v 10 noci. Takže má 154 dní. OK, sme v lobby. Chvíľku máš sa začať zase. Takže taký bug, zase nevnášam ho. Nikto nehrá z ich friendov na 1341, ja mám len Slovákov a Čechov. Keď tak dám do popisku môj nick, môžete mi dať friend request. A OK, sme v Robloxu a sme v tejto hre, no, dobre sa mi to sekám. Mám ma to na telefón, že? Ale dobre sa tu steká kokos. Čo sa tady spávnu s kartami jak... No tak chvíľku ešte musíme počkať, lebo ani blízko mi nejde hýbať. No, už ide. Ale otačať by, to by sa nešlo. Mám tu natočať telefón, prečo ja proste, prečo? Tak už zase kúkneme. Že Roblox ma si spadol. Nejde sa ani otačať, ani nič. Ako mám iba 8 GB RAM, ale tu mal video znie. Hello! OK, už to tak nelaguje. Lagovalo to aj menej, som tam bola začane. Ale tu sa iba kúkneme, čo tu má, takže karty, môžem otvoriť si myslím. Tu má Zoe, Mira, vidím tuto. A sa mi otočia obrazovka opäť 340. Má Dio, Jenny, Rose, Lisa, Rumi dokonca. Nemôžem to, no, môžem. Tuto. Číka, no, veľa toho má. OK, sme tu. A už nemám nič, čo mám hrať. Vidím, že ich friendy začali hrať. Tu už to Brenner dá nejaký garden. Ale neviem, čo mám ešte. Môžem vyskúšať buď Grove Garden z mŕtvych čo, alebo Knockout. A ja vyskúšam Grove Garden, lebo toho som aj nehral. Vyhľadám si. OK. Som ešte teraz pred chvíľou vstala, to som si ešte natočil video. A aby som to tak nesekal, idem na praviťak. Ako asi nie na môj, alebo môžem ísť na môj, alebo čo. A neviem, či to ma teraz overil, na praviťak, by som išiel na môj, alebo na je, to je úplne jedno. Načítava. Ja som hovoril na začiatku, že unlocknem čo je daj. Uvidíme. OK, to je jedno. Takže. Bol nejaký nový update? Valentín, pravdepodobne keď bol. Počkaj, Valentín bol už predtým, nie? Počkaj, čo? No áno. Počkaj, čo? Dobre, to je jedno. To bolo ešte minulú sobotu, že? Nie túto. Neviem, ale čo?
No, nebude sa to načítava. Hurá. A bude to dobre natočené na telefónu, tak to nesekám. Už vidím kúsok jej gardenky. OK, sme tu. Jeďte si toto. Ale tu nejaké žabičky. Give the red. Ja to spredvidím. No, dobre. Takže to má ananas. Ona má blúso. Nie, to je fake. To za zlako. Čo je to tu? Počkaj, čo? Aha, už to bolo vlastne, že... Pridal tu aj niečo nové? Že bývali. Tak, kde sme v lobičku a keďže už nemám čo kúknúť, takže poviem jednu vec. Účet som jej poslal to meno heslo na WhatsApp, takže má to tam, som jej normálne poslal, že to bol prank, ja som si natočil s tým video. A toto by bolo pre toto video všetko. Dajte like a odber a dúfam, že sa vám video ľúbilo.